Autobusová stanica v Martine dlhodobo chátra a nezodpovedá podmienkam cestovania v 21. storočí. V súčasnosti ju prevádzkuje Martinská parkovacia spoločnosť. Od roku 2021, myslím, Martinská parkovacia spoločnosť vnájme autobusovú stanicu od mesta Martin. To znamená, stará sa o jej chod, prevádzkuje celkovú autobusovú stanicu, stará sa o čistú. Nájomná zmluva s mestom Martin je samozrejme zverejnená. Ten nájom je stanovený na 8 000 eur mesačne, to znamená 96 000 eur ročne, ktoré v podstate my posielame ako nájomné mestu Martin za túto autobusovú stanicu. Čo sa týka príjmov autobusovej stanice, tie sú momentálne stanovené v podstate za každý vstup dopravcu na autobusovú stanicu. Ten je vo výške 2,80 bez DPH za každý vstup. Tých vstupov je tu ročne cca 103 tisíc. Hej, to znamená, že sa bavíme o tržbách pre spoločnosť niekde na úrovni 290 tisíc. Vedenie mestskej spoločnosti pripúšťa, že priestor a stav nástupišti je žalostný. Pokiaľ ide o ten technický stav, aj ten vizuál celej tej autobusovej stanice, je to jedna veľká katastrofa, my si to uvedomujeme. Máme vypracovaný v podstate statický posudok na tie prístrešky, tak ako dnes stoja. Sú de facto neopraviteľné. Je už teraz problém, sú jednoducho skorodované, prehnité a v podstate je to nejaký stav, s ktorým my musíme pracovať. Statik povedal, že prístrešok je neopraviteľný. To znamená, nemáme ani uvažovať o tom, že by sme ho chceli, povedzme, že nejakým spôsobom natrieť, upraviť, opraviť, vymeniť plechy alebo niečo podobné. Tá konštrukcia je v dezolátnom stave a jednoducho takáto rekonštrukcia nie je možná. Čiže jediné, čo sa tu dá spraviť, je v podstate kompletne tento stav, aký tu je, zbúrať a pripraviť niečo nové. Do obnovy autobusovej stanice sa dlhodobo neinvestovalo. V minulosti bola vypracovaná ideová štúdia na výmenu prístrešku, ktorá však ostala doposiaľ iba na papieri. Zdá sa, že by sa to mohlo zmeniť a stanica by mohla nadobudnúť dôstojný vzhľad. Pri jej obnove bude potrebné zohľadniť aj tvar pozemku. My keď sme nastúpili do vedenia tej spoločnosti, tak sme, čo sa týka autobusovej stanice, okrem jednej nejakej ideovej štúdie, v podstate našli prázdny stôl. Takže sme sa k tomu museli nejak postaviť. Momentálne v podstate máme rozpracovaných niekoľko vecí. Jedna je príprava súťaže architektonických návrhov. Súťažné podmienky sa budú postupne finalizovať. Následne ich schváli Slovenská komora architektov. V priebehu apríla, najneskôr mája, bude tá súťaž vypísaná a budeme môcť v podstate ďalej pracovať s tým výhercom tej súťaže, tak ako to bude v podstate nastavené. A tu si ale treba uvedomiť, že celá táto investícia, čo týka rekonštrukcie stanice, je záležitosť pri najmenšom 2 rokov, kým sa my dostaneme k stavebnému povoleniu na nejaký projekt. Čiže v podstate aj na predstavení sme sa zhodli, že ten časový rámec tých 2 rokov, čo vnímam ako že najmenej, k čomu sa vieme dopracovať, je jednoducho neakceptovateľný pri tom stave, v akom tá stanica sa momentálne nachádza. Samotná tá rekonštrukcia, ktorá bude plánovaná, tam je v podstate ten vrchný rozpočet stanovený niekde na úrovni 2,5 milióna eur. A ja môžem povedať, že v prípade, že to bude 2,5 milióna eur, tak pri súčasných úrokových sadzbách a pri možnostiach nejakého financovania sa budeme musieť určite aj so župou baviť o tom, že jednoducho tá cena toho vstupu musí ísť hore, na to, aby sa to dalo vôbec ufinancovať. Členovia predstavenstva mestskej spoločnosti sa zhodli na dočasnom riešení. Bolo inštalovaných 16 kusov lavičiek. Tie lavičky, ako boli jednoducho neopraviteľné. Boli v podstate navarené na tú konštrukciu toho prístrešku, ktorý sám o sebe má veľké problémy statické. Čiže aj tú konštrukciu sme chceli odľahčiť. Tie dreva boli neopraviteľné. Jednoducho ten vek na tom dreve sa už podpísal tak, že bolo absolútne nákladovo neefektívne sa vôbec len zaoberať rekonštrukciou, respektíve nejakým opracovaním toho dreva, tak aby sa to dostalo do nejakého normálneho stavu. Čo sa týka zachovania nejakého pôvodného stavu, treba si uvedomiť, že celá tá autobusová stanica na dĺžku má viac ako 100 metrov. Pri dnešnej cene dreva, ak by sme to chceli opraviť tak, ako to bolo, tak to by sme sa nákladovo dostali do absolútne akože neskutočných čísel. A pri vedomí, že to ide, je to v podstate dočasné riešenie, tak toto sme vyhodnotili ako proste nereálne. Konateľ parkovacej spoločnosti hovorí, že počet ľudí na stanici monitorovali v exponovaných časoch. Ja konkrétne som tu za posledné týždne bol niekoľkokrát, aj v tých najväčších, ako keby nazvem to, takých tých
tých hodinách, kedy je tu tých spojov najviac, aj tých cestujúcich najviac. Ja som tu nikdy nenarátal na tých lavičkách viac ako 30 ľudí. Nikdy. Tá lavička má 180 cm. Úplne komfortne sa tu posadí a traja ľudia vedľa seba, úplne komfortne. Pri 16 kúsoch lavičiek je to 48 ľudí, ktorí si tu môžu naraz sadnúť. Čiže kapacitne ja to nevnímam absolútne ako problém. Zároveň, ale my to budeme monitorovať. Ak by sme vyhodnotili, že tých miest je nedostatok, tak jednoducho tá lavičky sa doplnia. Vizuál lavičiek bol schválený v súlade s útvarom hlavného architekta mesta Martin. Od predošlých sa líšia v tom, že nemajú operadlo. Nechceli sme, aby boli dlhšie ako 180 cm. Nechceli sme, aby mali operadla. A to z jednoduchého dôvodu, že tá stanica je momentálne nie je monitorovaná kamerovým systémom. Chodia nám sem neprispôsobujú občania, ktorí tu proste vylihujú, pijú v podstate alkoholické nápoje a znepríjemňujú všetkým slušným ľuďom jednoducho to cestovanie. A žiaľ, na to, aby sme k tomu aspoň ako tak zabránili, tak áno, je to trošku na úkor komfortu tých ostatných cestujúcich, ale zase beriem to tak, že lavičky sú pekné, nové. Nie sú dolámané tak ako to, čo tu bolo v podstate predtým. A ja verím, že to tak dúfam ostane aspoň najbližšie týždne, mesiace a že ich niekto nezačne poškodzovať. Lavička stála 250 eur bez DPH a zvlášť náklady boli vynaložené na demontáž pôvodných a inštaláciu nových. Stanica sa bude dočasne zveľaďovať aj naďalej. My tu budeme meniť osvetlenie autobusovej stanice. Momentálne sme v podstate v stave, že tu fungujú až 4 svietidla, ktoré navyše fungujú v takom pološere, takže už vo večerných hodinách celá tá stanica je absolútne nedostatočne osvetlená. Ja sa ani nedivím tým ľuďom, že majú problém tu na vo večerných hodinách existovať a že sa tu boja. Takže toto ideme riešiť. Naozaj v najbližších dvoch týždňoch tu dôjde k výmene toho osvetlenia. Budú inštalované silnejšie žiarivky. Na nástupištiach pribudnú nové odpadkové koše, pretože mnohé sú poškodené, otrhnuté či zrdzavené. Už sú objednané v podstate nové. Taktiež budúci týždeň v útorok budú inštalované v podstate nové smetné koše. Čiže to je ďalšia vec. Takže verím, že za 2 týždne v podstate sa dostaneme do nejakého stavu, že stanica bude s novými lavičkami, na novo osvetlená, s novými smetnými nádobami. A budeme v podstate v nejakých takýchto udržiavacích prácach pokračovať ďalej. Ja predpokladám, že tento rok sa dohodneme aj na nejakom kamerovom systéme a budeme monitorovať minimálne túto časť nástupišť. Začiatkom roka nastala na stanici zmena. Vymenila sa spoločnosť, ktorá má na starosti upratovacie služby. Za mňa môžem povedať, že aj keď to ešte nie je ideálne, ale od 1.3., keď nastúpil, tak tá stanica je v podstatne lepšom stave. Nie sú tu na popadané odpadky, je každý deň očistená. V podstate tie upratovačky sú tu na dennej báze v pracovných dňoch. Budeme to pravidelne odburiňovať, budeme to pravidelne kosiť. A to všetko v podstate chcem povedať, že pri polovičných nákladoch, ako nás to stalo predtým. Hej, čiže to je ďalšia vec, ktorú sme tu spravili. Ošarpané zábradlie dostane počas prázdnin tiež nový vzhľad v spolupráci s nadáciou Pontis a mestom Martin sa parkovacia spoločnosť zapojila do dobrovoľnej akcie. A ten, kto by chcel priložiť ruku k dielu, bude vítaný. Nadácia Pontis má v podstate program, volá sa to firemné dobrovoľníctvo, kde prepláca časť materiálových nákladov na nejaké rekonštrukčné práce vo verejnom priestore, ktoré oni uznajú, že sú vhodné na niečo takéto. Zháňajú dobrovoľníkov a v podstate máme naplánované spolupráci s týmto programom natieranie všetkých zábradlí, ktoré tu máte možnosť vidieť na autobusovej stanici. V podstate ja verím, že nejakí dobrovoľníci sa nájdu, ja už o nejakých viem, takže verím, že to bude pekná akcia. Plánujeme to myslím, že na 7. júla, ale ešte budeme o tom samozrejme informovať detailnejšie. Spoločnosť, Martinská parkovacia spoločnosť v podstate zabezpečí celkovo materiálové zabezpečenie tej akcie. Jedine, čo potrebujeme, je pár rúk, ktoré nám pomôžu a spoločne zveladíme ešte aj v podstate tie zábradlia, ktoré sú už taktiež v katastrofálnom stave. A samozrejme, budeme pokračovať ďalej. Ja ešte v tejto chvíli neviem, že čo tu ešte spravíme, ale budeme sa snažiť v rámci nejakej, povedzme to tak, že hodnoty za peniaze, tu spraviť maximum, čo len vieme, do momentu, kedy budeme mať naozaj že stavebné povolenie na novú stanicu.